Nenapikni sa. Rásťo! Rásťo! Kaj! Jo! Maško, čo si? Rásťo! Si na kamere! Rásťo, si na kamere! Nepočula si to? Dobrý si, Rásťo! Dodo, prečo to nejde približovať? Jozef! Čo to nepribližuje? Dlhšie. Nie, to nejde. Jaj, tak potom si to pozrieme na videu. Či na foťáku, či na... Ešte raz dajte. Teraz Igor, poď tým. Teraz Igor, ty poď. Pozri, aký špik. Ale Rásťo, si na kamere. To vyzerá jak nacvičené. No Igor, poď. To malo byť akože preskočenie, chápeš? Do smiechu dáme. Igor, poď ty. No ukáž sa. Ja teraz vyhováraj. No poď. Čo som babu? No Igor, aj poďme, chceme aj teba. No. Chceme Igora. No Igor. No poď. Igor, skáč. No Igor, ideš. Vyzerá, že keby si išiel plávať, ale poď. Jak plávať, keby si Plavčí. No ideš. A hlavička. No poď. Jaša špička. To je úžasné. Ja nič? Toč to. Ideš. Jeden lepší ako druhý. Dodo, ideš ty. Dodo. Vyzleč si ju. Necháš sa takto zahambiť. Igor, nevydala rybička. Ako to chcel preskočiť? Ty si ako v rukama, ja som nohami do toho vletel. Dodo, skoč teraz ty. Prečo? Dodo, prosím ťa, čo je? Jozef je mekýš, Jozef je mekýš. No a čo tak staňme, aspoň natočíme. Nefotím ťa. Kamerujem. Jak sa natočila. Poďme sa opalo. Máte obidve natočené? Hej, a presvedčí ešte aj Dodo, aby šiel. Aká sa bude? Tak ešte to ide. Ale ešte mi naschol, ale nie naschol, vieš, tak čo som vôbec ide? Ale aké švíky tam dá. No, ešte stále sa točí, Igorko. Tak povedz si niečo na to, že ako Povedzte, to bolo. ako toto všetko vnímate? Cvičili sme Počkaj. toto asi tak 2 dní. 2 dní sme nespali túto noc. 48 hodín denne. Vôbec. A vidíte naše fantastické výkony. Vidíme. Je to úplne úžasné. Dobrý. Tu mám blbé okuliare, ale vidím dobre. Chceme sa vás spýtať, ticho. Kde ste? Chceme sa vás spýtať, ste spokojní na váš výkon, ako bolo to skvelé? 100%. Myslíte, že by ste dokázali podať aj lepší výkon? Samozrejme. Tak nech sa páči, poďme.